roztopašná lienka. Raz sa na lúke plnej všakovakých kvetov, na ktorých si veselo šantili motýle, včielky a čmeliaky, opaľovala lienka. Vyvaľovala sa na maličkom liste z ruže a nasávala slnečné lúče. Tešila sa z krásneho dňa. Odrazu slnko zakryl namosúrený mrak, obloha sa zatiahla a náhle sa spustil prudký lejak. Lienke sa však z listu nechcelo a tak tam lehnila, mokla a čakala, kedy to prestane. Ako tam tak nečinne vylihovala, prvé slnečné lúče sa postupne predrali cez mrak a lienku jemne pošteklili. O chvíľu sa na oblohe začali objavovať nádherné farebné pásiky. To je ale nádhera! Zvískla od radosti lienka. Zvedavosť ju vyháňala z listu. Vyskočila na rovné nohy a rozhodla sa, že sa tých krásnych farieb musí sama dotknúť. Chcem sa na tej nádhere pošmíkať. Chcem sa z toho prekrásneho pásika napiť a chcem sa ho aj dotknúť. Otriasla si bodkovaný kabátik od dažďových kvapiek, roztiahla malé bodkované krídelka a vystrelila rovno k oblohe. Letela vysoko, previsoko, mávala krídlami tak rýchlo, ako len vedela, aby sa čo najskôr dotkla tej farebnej parády. Keď sa jej už zdalo, že sa jej takmer dotkne, dúha ako keby šibnutím prútika zmizla. Rozplynula sa z nenazdajky. Vyjavená lienka, nevediac, čo sa to stalo, sa zarazila. Čo to? Kde je tá krásna paleta farieb? Čo sa to stalo? Ničomu nerozumiem. Nechápavo pokrutila lienkovskou hlávkou a odletela späť na svoj list.